spoločnosti Ratan Tata potvrdil, že auto sa bude predávať za cenu, ktorá firma ohlásila pred 5 rokmi na začiatku jeho vývoja. Ani nárast cien energii, práce či inflácia nespôsobili jej zvýšenie. Veľkoobchodná cena vozidla je $2,500. Automobil spĺňa všetky bezpečnostné a emisné limity vrátane európskych noriem. Firma chce onedlho priniesť na trh dieselovú verziu automobilu. Vozidlo bude mať spotrebu 5 litrov na 100 kilometrov. V prepočte predstavuje necelých 60 000 korún. Na trhu sa objaví ešte v tomto roku. Do auta nazvaného Nano sa normálne zmestia 4 ľudia a ak sa potlačia, tak aj 5. Spotrebu má okolo 5 litrov na 100 kilometrov a údajne spĺňa aj európske emisné limity. Ochrancovia životného prostredia to ale spochybňujú. Verejná doprava musí byť predovšetkým na úrovni, bezpečná a spoľahlivá. Toto tu reprezentuje zlyhanie dopravy. Nízka cena auta spočíva okrem iného v tom, že nemá klimatizáciu ani elektronické ovládanie okien a základnému modelu chýba posilňovač riadenia. Jeho príchod na trh by mal v Indii znížiť počet skútrov a mopedov, čo by malo viesť k zvýšeniu bezpečnosti na cestách v tejto krajine. Poskytujeme Indom a ďalším ľuďom z chudobnejších regiónov dopravný prostriedok, aký tu ešte nebol. Automobilka chce svoje revolučné vozidlo vyvážať do východnej Európy, Latinskej Ameriky, Afriky a Malajzie. Na západ má zatiaľ dvere zatvorené, pretože malý lacný zázrak nespĺňa tamojšie bezpečnostné a emisné predpisy.